Dneska budeme hrať horor po dlhom čase. Ja už som strašne dlho nehral horor. Máme tu Burger Frights Nights. OK, let's go. Wow. Ja som na bicykliku. Aha, ja mám burger. OK. Burger and Frights. Tuonela. Wow. Ako si ide. Oj, bicykel. Čo je? Tak to bol. OK. Oh. To čo bolo? It's like I should head. Dobre, zase ideme do tunela. Tak to je super. Ale zatiaľ žiadne tunela som nevidel. Oh. Aha. Jej. A zase si ide detko. Nebo neviem. To je... asi detko. A zase tu je bicykel. Tu je krv. Zazvoním. Oh. It's late. Myš. Už sa nesvieti v burgerni. Kamo, ja by som akurát rád išiel do tunely. Čau. Ale prečo je taký mesiac žltý? Čo? Tak to našťal na mesiac. Aha. Tu je detko. OK. Girl. Ej, jo! Niekto rozlal kečup? Čo? Oh, vlak. Wow. Pani? To mi nesiete ružičku? Pani? Ej! Ona sa ku mne približuje, či sa mi len zdá? Nevadí. Ale môj burger nezobereš. Dobre. Asi... Pani, nechajte ma. Počkaj, nepovačím. Aha, ja sa jej mám vyhýbať. OK. Čekaj sa ma. Počkaj. Môjho burgúša nedotkneš. Ani keby. Čo utekal do mňa? Aha, ja hovorím. OK. Pane? On zmizol. Čo? Môj burger krváca. Musíme ísť do nemocnice. Pomoc. Bicykel. Kde si? Čo to je? Jak tak jazdí, že ja chcem? Dobre, nejde tu žiadny vlak, to je super. Oh, tu je doslova, že tunela. OK. Čo to je? Biele svetla. Hej, ja som... Áno, foďte si ma, ja som hviezda. Tak to ide za mnou? Detko? OK. Dobre, môžeš ísť rýchlejšie, prosím? Bicyklik? Rýchlejšie, prosím? Poprosím, si rýchlejšie. Bicyklik? Jak sa neprejde to auto? Sú také diery veľké. To neprejdeme, čo si.
Ale čo sa bojíš, však to sa mi nič nestane. Však to nič není. Pozri, však to len tak prejem, bum, šakalaka, bum. Bum, easy peasy, lemon squeezy, more. Detko dostal komu. Okej, toto už je tenká ulica. Dobre, už asi po mne nejde. Ja som proste chill guy. Ja sa ničoho nebojím. Zase sme tu. Kamo, ja už tak po čínsky neviem čítať, more. On sa kúka na mňa. Chlapec? Si ok? To ide detko už na bicykli, či to kto je? Tunela. Wow. To je taká dlhá tunela. Okej. Niečo počujem, golema z Minecraftu. Neviem, tak asi majú to byť bicykle. To je bicykle only private server. Čo? Pani, ale to je len bicycle only tunel. Tu sú bicyklisti. Máte dvor na bicyklovanie. Tunela. Čo? Ale tam bola lepka. Okej. Nie, podpis nedávam. Prečo je nebo také červené? Akože toto je normálne, ale to, že s tom lieta, to není už normálne. Čo je? Ahoj. Chcete podpis? Ne, nedám podpis. Sorry, kámo, ale teraz mám prácu doviesť svoj burgerik. Krváca, tak do nemocnice musí ísť, vieš? Východ! Áno, ideme do nemocnice, burgerik. Nie! Ale však čo? Mňa priviazali ako Spider-Man. Ja som Spider-Man. Pani? Ja sa neviem. Ale môžeš si dať môj burgerik, keď chceš. Ne? Asi nie. Čo? Not belong. Čo? Utekaj. A burger? Keď sa vám páčilo toto videjko, dajte like a odber.